Takže páni, sme tu, ako nasoláme. Ako ti hovorím, ten Last Epoch to trošku iné sústo. 23.2.2024, 11.10. Čiže mi ten Last Epoch je trošku iné sústo. Trošku iná filozofia. Trošku iné sú to chlapci. Trošku iné sú to. Ako to si záklok nedáte, ale ahoj, jednu vec, páni. Ten Last Epoch je trošku iné sú to, trošku iná filozofia. To je čistý, čistý makavelizmus. Ako vyšite z buržoázie. To je už úplne, úplný kaliber. Tu sa trošku inak točí. Je to trošku iný kaliber. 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 Je to trošku iný kaliber, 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 je to trošku iný kaliber. Chcem jednu vec. Mám jednu vec, páni. Last Epoch. Legalita to skončil na pár dní. Nakoľko si vôbec netrúfam povedať, Last Epoch môže trvať deň, dva, tri, môže trvať týždeň, môže trvať mesiac, môže trvať dva týždne. Preto hovorím, že na pár dní. Na niekoľko dní skončil Legalita to, nakoľko im netrúfam si povedať. Možno vytočím jedného nulstra denne. Kto vie. Možno sa zapnem, vytočím jedného a srať. Ťažko povedať, aj keď mám to ako... Mám to ako neskutočne žoviálnu stratu času. Ako neskutočne žoviálnu stratu času. Ako neskutočne žoviálnu stratu času. Vnímam to ako žoviálu, žoviálu stratu času. Vnímam to ako žoviálu, žoviálu stratu času. Hovorím ti, Liga je teda. Povedz to tak otvore, dobre? Vnímam to ako žoviálu stratu času. Lebo to je žoviálu stratu času. Už viem, čo mám robiť, už viem, ako s Midusom vyhral zápasy. Áno, tam je dôležité z toho Midu naozaj. Tam je dôležité, ak zistíš, že máš kokota v jednej línii, ísť do druhej. A ak zistíš, že sú kokoti aj tam, potom ísť náspäť na Mid zobrať solo skúsenosti. Nebyť tvrdou hlavy, nebyť silou mocou z nejakej línii s kokotmi. Ale naozaj v každej línii kokotov. Treba otestovať jednu, treba otestovať do druhej. A ak sú v obi dvoch kokoti, tak nechodiť ani do jednej v podstate. Ísť námiť, zobrať solo skúsenosti a sliediť. Sliediť na tie výpadovky. Dôležité naozaj do protokolu sa zase do protokolu sa zapísala tá vec. Teleport sa používa iba na killy. Teleport sa používa iba na killy. Lebo zase sa vraciam k tomu, čo som kedysi hovoril. Že je oveľa lepšie, keď použiješ jeden teleport, ktorý ti zabezpečí 2-3 killy. Ako keď použiješ ten teleport za ten čas 3 krát
a zabezpečí ti návrh jeden level návrh, lebo viac to väčšinou nedá, hej. Alebo dobre, 1,5 level návrh, hej. To nestojí za to. 2 killy v kľúčovom čase, alebo 3 killy v kľúčovom čase, alebo ace v kľúčovom čase, Baron Drak je oveľa lepší ako 1 až 1,5 levelu 3 krát použitým teleportom a zachránenie veže. Naozaj, čo sa týka tých veží, ako som povedal, zachrániť vežu, to nie je dôležité absolútne. Vôbec nie je dôležité, koľko veží v solo queue stratíte. Dôležité je, koľko kilo máš a ako si schopný dominovať nepriateľský tým. Ako si schopný spraviť z nepriateľského týmu mentálny kriplov. To je dôležité. Takže hovorím, už keď som zase pochopil všetky tieto veci, tak začal som točiť. Začal som vyhovať tie zápasy na tú nulu. Začal som trotovať, začal som to otáčať. Začal som to žoviálne lustrovať. A keď sa vás mi zdá, že mám slinu len na ľudí, ktorí... Ako je pravda, že ja engageujem tie súboje? No engageujem, pretože robím to od začiatku a viem, že nemajú takú silu. Čo chcem povedať? Je, že to robím hneď. Že to robím predtým, ako môj tým nafíduje. A kým môj tým nenafíduje, lebo to moc nestíha, lebo to robím hneď, tak potom sa nebojím engageovať, lebo viem, že ma nezabijú. Lebo nie sú nažratí s kokotou. No a pretože to engageujem, tak potom aj ten Rakan vidí, že ja do toho idem, že ja to bojujem a on do toho ide tiež. A toto je ten fatálny rozdiel, ktorý tu bohužiaľ je, že oni keď od začiatku vidia, že ja do toho chodím, tak je oveľa vyššia šanca, že potom do toho budú chodiť so mnou, ako keď ja čakám v línii moc dlho a potom čakám ja na nich, že oni niečo budú robiť, lebo nafeedovali. Oni už potom nebudú robiť absolútne nič. A preto je toto dôležité. Čím skôr, hneď, po jednej línii, instantne, non-stop ukázať kokotom, minimálne im ukázať, že sa nebojíš bojovať. Oni potom, keď vedia, že ty bojuješ, dajme tomu, že sú to úplný kokodí. Poviem ten najhorší scénar, hej. Poviem ten najhorší scénar, aký tu je, hej. Sú to úplný kokoti na tope aj dole. Lenže došiel si na top, engageol si, hej. Ten tupý top laner videl, že ty sa nebojíš bojovať, že engageuješ súboje, hej. To znamená, je tu šanca oveľa vyššia, že raz v tom zápase, aj keď je sprostý ako Tago, že raz v tom zápase s tebou bude bojovať, lebo vie, už vie, že ty si agresívny, vie, že ty chodíš do nich, vie, že môže on engagenúť, lebo ty budeš followovať. A to isté platí spodné líny. Keď tam dojdeš hneď, ešte predtým, ako moc nafidujú, ešte predtým, keď nie som levelov pozadu a keď som plus minus vyšší level, ako sú oni, alebo minimálne rovnaký, a engagenem to dole, engagenem to dole, aj keď sú dole kokoti, a nedáme tie killy, povedzme, najhorší scéna, hej, že sú dole dva kokoty. Oni už keď vidia, že ja to engageujem, že ja bojujem, hej, tak potom je oveľa vyššia šanca, že niekedy v tom zápase oni engageujú, keď som tam, lebo vedia, že ja to budem followovať, alebo že keď ja engageujem, oni budú followovať, lebo vedia, že ja som agresívny, ktorý vie bojovať PvP. A to je ten fatálny rozdiel. Vlastne tým kokotom, aj na tope, aj dole, treba od začiatku ukázať, že ja bojujem PvP, že ja bojujem. Že ja nie som afker, hej. Lebo keď im to ukážeš, aj na tope, aj dole, keď to ukážeš celému svojmu týmu, potom oni s tebou budú bojovať nejakým zázrakom. Hej. Vlastne to sú kokoti ľudia. Im proste musíš ukázať, že si agresívny PvP odsýpač. A potom tá šanca, že s tebou budú bojovať, aj tá šanca, že oni engagenú tie súboje, je oveľa, oveľa vyššia, ako keď im to neukážem. To som zistil, to je taká novinka. To som si uvedomil v podstate. V podstate... Teraz, dneska, keď som sa zobudil. Včera som si to uvedomil. No som si to v podstate uvedomil po včeračku. Že naozaj im treba ukázať. Nebyť tam s nimi non-stop, nebyť tam s nimi non-stop. To je chyba. Lebo potom, keď tam s nimi si non-stop, tak te považujú, tí kokoti jebnutí, tupí, sprostí, že chceš na skvel prehrať zápas a nebudú nič robiť, hej. Nie je to samozrejme zaručené, že keď im ukážeš, že si agresívny PvP hráč. Nie je to zaručené, že si ho budú bojovať. Je to stále len šanca, hej. Nemusia. Stále to môže byť kokoti, stále prehrať, môžeš prehrať. Iba hovorím, že im to treba ukázať, lebo to zvyšuje tú šancu, že potom budú aj oni bojovať, že potom budú možno engageovať. Hej.
Možno to ukáže v nejakom dnešnom zápase, uvidíme, neviem. Netrúfam si povedať, či spustím Ligu retardov, možno spustím, ja. Nerad by som to robil, je to kokotina, je to sačka. Last Apple je naozaj, naozaj tučná vec, ty koňo. Last Apple je tučná vec, Last Apple je tučná vec, Last Apple je tučná vec, Last Apple je tučná vec. Ja som hovoril, že keď spustím Last Apple, to sa to zažijem. To je ten prvý krok, ja to už poznám. To je ako zo seriálom, u mňa je to vo všetkom tak. Neviem, či ju píču so, ale u mňa je to tak. Ja mám najväčší problém spraviť ten prvý krok. Už keď ho spravím, tak potom tie ďalšie kroky už sú úplne easy. Úplne easy. Úplne easy peasy. A tak to bolo. Tak to bolo asi so všetkým so mnou kedysi. Kedysi to bolo tak so mnou so ženami. Najťažšie bolo osloviť tú pičnú ženu. Už keď som ho oslovil, už to bolo v pohode. Ďalšie kroky boli easy peasy. To bol jeden príklad za všetkým. Ten prvý, ja stále mám problémy robiť tie prvé kroky, lebo stále som taký, že čo keď ma to nebude baviť, čo keď to bude o ničom. Zasa učiť niečo nové, toto je ďalšia vec, učiť sa niečo nové. To je to isté ako so ženami v podstate, preto som nerád bol vždy, keď nejaká žena sa na mňa vysrala, ktorú som už poznal, ktorú som bol zabehaný. Hej. Lebo teraz znova, ako teraz mám hľadať novú ženu, teraz sa mám pozerať po novej žene. A zase od začiatku všetky kokotské procesy, zase kým budem ako tak do nej vidieť, zase kým budem vedieť, že sa od nej dá očakávať, čo aj tak nikdy nevie, že toto je to najťažšie na tom celom, zase teraz čo zase od začiatku. Od tam musíš prejsť zase všetky tie procesy rovnaké dokola od začiatku. A toto je naozaj to, čo si ja neužívam pri nových veciach a celkovo pri veciach nejako extra. Kým sa do toho dostanem, kým to poznám, tam je taká stredná cesta, alebo taká čas. Nie je to začiatok a nie je to ani koniec. Už keď to úplne všetko poznám, že som úplne znalý toho, tak je to totálne o ničom, takisto. Keď nič nepoznám a absolútne neviem, ako to funguje, tak je to tiež o ničom. Ten stred. Keď poznám dosť veľa, ale stále sú veci, ktoré ešte nepoznám a ktoré ešte chcem spoznať. Ten stred. To je tá topka. To je také zloženanie v podstate. Je ohovne, keď ju nepoznáš vôbec, ale keď ohovne je, keď máš úplne prečítanú ako knihu a je ti úplne jasné, čo z nej vznikne. To, čo je najlepšie, ten stred, keď ju poznáš do určitej miery, ale stále je tu šanca, že je mazec. Stále je tu šanca, že je mazec. Prvý krok, najťažší krok. Prvý krok, najťažší krok. To je tak vo všetkom, hovorím. Už keby sa do mňa niekto pustil, hej, a už keď mu dám jednu bombu, keď mu dám jednu bombu, alebo keď mu nalomím koleno, alebo keď mu niečo spravím, keď mu niečo spravím, ja neviem. Oko by som mu asi nechal tam, oko by som mu asi nesnažil sa vylupnúť, to je moc drsné, to nemám rád. Ale už tak, keby som mu niečo spravil, najťažšie je spraviť mu niečo v prvom rade, donútiť sa do toho. A už keby som niečo spravil, už by to spustil strašný valec. Strašný, už by to bolo easy. A možno preto sa tak podvedome snažím nerobiť prvé kroky, lebo prvé kroky nemusia byť vždy dobré kroky. Lebo aj keď spravím prvý zlý krok, on potom spustí, on môže spustiť a strašne vysoká šance spustí potom ten maratón tých krokov všetkých ostatných za ním. Nikdy som si v tomto neveril. Nikdy som v tomto neveril, že ak by som sa pustil do konfliktu s niekým, začal sa s ním byť, že potom sa viem zastaviť. Že sa viem zastaviť. Ja neviem, či sa viem zastaviť potom už. Toto je ten problém. Ja neviem, či sa viem zastaviť. Hej. Ja neviem, či by mi stačilo, že ten človek je v bezvedomí. Ja neviem, či by som ho nerozrezal na paseku. Ja neviem, či sa viem zastaviť. Preto sa snažím byť pacifista a s nikým ani nebojovať. Lebo ja fakt neviem, či sa viem zastaviť. No áno, samozrejme, keď ma dáš do bezvedomia, tak sa viem zastaviť. Ale pokiaľ ma nedáš do bezvedomia, pokiaľ ma neokrypliš dostatočne, tak neviem, či sa viem zastaviť. Neviem, či mi stačilo, že si v bezvedomí. Neverím si na toľko. Možno mi to stačilo, možno by som sa naozaj, možno sa podceňujem, možno mám väčšiu mentálnu silu, možno by som si povedal, OK, ten človek je finišnutý. Už nebudeme mu trhať hlavu, nebudeme mu lámať kosti, hej. A nebudeme mu vytrávať ohrysky z krku, hej. To je v pohode, ty to stačilo, hej.
Ako možno to mám sa, možno sa zastavím. Všetko záleží na tom, ako veľmi ma ten človek nasral. Problém s týmito vecami je, že ak sa nedokážem zastaviť, ne, možno aj možno ne, neviem. Ak sa nedokážem zastaviť, tak potom veľmi ťažko vysvetlím pred súdom, že to bola sebaobrana, pokiaľ ho nájdu na niekoľko častí všade roztrhaného. To čo im poviem? Poviem im pravdu, že nedokázal sa zastaviť? Lebo niektorí ľudia ma strašne seru. Niektorí ľudia ma strašne seru. A proste tí ľudia, ktorí ma masívne mi pingajú na nervy, ktorí ma masívne otravujú. Dlhodobo, nejaký čas. Že proste do mňa v kuse do mňa ďupkajú, v kuse do mňa kopu, v kuse mi seru na hlavu a podobne. Ja keď takého človeka vidím predo mnou aj v bezvedomí alebo v nejakom zlom stave, ja neviem, či by som sa dokázal zastaviť. Bo to je jedna z mála možností, keď tomu skurvanému degenerátovi môžem konečne vrátiť požičané. On mi požičal niečo, ja mu to vrátim po tých rokoch. Alebo za ten čas, či mi v kuse požičiaval nejaké tie bobule. Lebo tí ľudia sú, čo sú proste. Oni do mňa dupkajú, v kuse do mňa kopú, dlhodobo do mňa kopú, dlhodobo do mňa. Aj proste, aj títo kokoti, ak mi píšeš kokotiny dlhodobo, hej, že proste mi píšeš nejaké kokotiny, ukážeš svoju demenciu. Vypisuješ mi kreatín, dáš mi tupé komentáre. Keby som takého človeka stretol osobne, to ja neviem, to by šiliako mohlo vyzerať. Šiliako by to mohlo vyzerať. Pretože tí ľudia so mnou nemôžu vyhrať. Alebo čo spravíš? Ak ma zabiješ, to veľmi ťažko ti to prejde, ak ma zabiješ. Veľmi ťažko ti to prejde. Veľmi ťažko z toho vyviazneš takisto aj ty, že ja som sa bránil. Poďte, komu si sa bránil? Poďte slabému, chorému, starému titelovi, ktorý má 50 kg s ponožkami, ty ako 100 kg, ako to, ako, hej, ty si ho zabil si 50 kg ako 100 kg, to hovoríš sebaobrana. Niekoho, ktorý má ani zbrať nikoho, hej. Veľmi ťažko obhájite, ak sa vám nejakým zázrakom podarí zabiť mňa, pretože nikto na svete vám nebude veriť, že ja mám nejakú silu. Moja sila je skrytá. Áno, môžete vytestiť toto video na svoju obhajobu, pretože tu si pozrite jeho video, dobre? A pochopiť, že ten človek bol silnejší ako ja, on bol väčší mazec ako ja, som ho aj tak porazil, som sa aj tak ubránil, hej. A to vám nebude stačiť, pretože toto video nie je žiadny dôkaz, to už neznamená. Ja si môžem povedať, čo chcem. To ešte nemusí byť pravda to, čo hovorím. Ja ešte nemusím mať žiadnu silu, rozumieme sa. To, že ja si myslím, že ja mám silu, ešte neznamená, že ju v skutočnosti mám. To je ako je v tej skladbe, že vojak, ktorý nemá nepriateľa, alebo ktorý v živote nebol vo vojne, nepozná svoju skutočnú silu. Ja som nikdy nebol vo vojne, ja som sa s nikým aj nikdy nejako reálne nebil. Mne sa vždy ľudia vyhýbali, do mňa sa nikto nikdy nepúšťal nejako extra. Takže v podstate toto je ten problém, ktorý tu je, ja neviem, akú mám silu. Ja si myslím, že som silný ako Valibuk, ale to si ja myslím. možno je to, ale ja nie som kokot. Ja to priznám o to, možno slabý ako chren. Možno mám silu na úrovni primitívneho mizu. Rozumiem sa, ja nemám problém to priznať. Ja neviem. Ja si iba myslím, že som silný Valibuk. To je celé, čo k tomu poviem. Rozumiem sa. Ja som sa nikdy na nič nehral. Nikdy som sa nesnažil zo seba robiť niečo. Ja som si vždy držal tú skromnosť, tú humilitu nízko dole. A radšej budem skromný a prekvapím, ako ten pravý opak, hej. Takže znova to vám neprejde, zabijete Titova, vlastne čo, si myslíte, že z toho vyviaznete, že to uhráte na seba obranu? Veľmi, veľmi ťažko. Veľmi, veľmi ťažko, pretože všetci vedia jednu vec. Ja nikdy neútočím ako prvý. Ja ti nikdy nič nespravím ako prvý. Musíš ty začať. Musíš ty začať. No ak si ty začal znova, tak ako to chceš uhrať na seba obranu? Ja nikdy neútočím ako prvý. Ak útočím ako prvý, neútočím, lebo útočenie je útočenie. Hej. Keby som niekoho zabil, to nie je útočenie. Ak mám s niekým nejaký problém, tak ho zabijem, zmizne zo sveta, stratí sa, alebo sa nestratí, to už je jedno. Rozumiem sa, ale takto reálne sa s niekým stretnem, že poču, stretneme sa, hodíme reč. Ja ti nič nespravím.
Pokiaľ ty nerobíš niečo mne ako prvé, ja nerobím absolútne nič. Lebo to je môj štýl. Ja mám úplne diametrálne odlišný štýl. To znamená znova, ty si zautočil na mňa a chceš to zvaliť na sebeobranu. Lebo ako, tak môže používať videa ako chceme, ako som povedal. Ja neútočím ako prvý nikdy. Nemám to zapotrebné, ja nemám zapotrebné sa do niekoho pustiť. Ak sa chcem do niekoho pustiť, tak to nie je útok, tak ho rovno na fleku zabijem. Hej. To je môj cieľ a to aj spravím. Hej. To je niečo úplne diametrálne odlišné. Hej. Ale takto, že proste s niekým sa stretnem alebo niekam idem, nikoho nepoznám, zvykne nemám problém, hej. A povieš mi kokotinu, to nevyústi nikam. Môžeš povedať kokotiny osobne, aké chceš teoreticky, pokiaľ si mi kokotiny nehovoril v minulosti. Hej. Lebo ja mám svoj pohár, ktorý musíš naplniť. To znamená, hej, stretnem sa so mnou prvýkrát v živote, začne mi tepať kokotiny. To nespraví nič, to je v pohode. Musí to byť istý limit, istý threshold. A ako som povedal, musíš dlhodobo do mňa srať. Dlhodobo. To je zase zaujímavá téma, do akej som sa dostal. Ako sme sa dostali do zaujímavé téma, aj som. Nejakým obklúčeným procesom. O, takže, oj. Ja nemám zapotreby sa do niekoho bezdôvodne púšťať. A ten dôvod na to, že som ťa pustil ako prvý, musí byť naozaj seriózne vážny. Lebo ja mám strašne vysoký prach. Ja mám strašne vysoký prach tolerancie. Do mňa musíš reálne dlhodobo, niekoľko mesiacov alebo rokov srať na to, aby som sa do teba pustil ako prvý. A to není zase pustenie, lebo to rovno ťa chcem zabiť na fleku. To nechce s teho sa byť alebo bojovať. Chcem ťa, ako by ľudia povedali, nečisto zlikvidovať. Instantne, rýchlo. Bez nejakých dlhodobých tuto bitiek. Takže znova, mňa sa nedá poraziť, lebo nemôžeš vyhrať. Ak ma zabiješ, si prehral. Ak zomreš, no keď zomreš, tak si v podstate vyhral. Áno, tak dá sa, no keď zomreš, tak si vyhral. Lebo nemusíš žiť na svete kokotov. Tu žiť naozaj je vždy za trest. Vždy je tu za trest pre každého jedného. Pretože vy síce myslíte, že nie, ale vy to nevidíte. Váš život neskončí happy endom. Nikoho život neskončí happy endom. Hej. Celý ten život, to čo zažijete, bude nakoniec vždy viacej biedy. Tá bieda, ktorú zažijete, bude nakoniec väčšia ako ten osoch. To čo chcem povedať to inými slovami, pre imbecilov, ktorí nerozumajú. Tie plusy, ktoré ste zažili v živote, tých plusov bude oveľa menej ako tých mínusov. To znamená, ten život je zlý trade, zlý obchod, zlý biznis. Vždy skončí zle pre každého jedného z vás. Tým, ako funguje tento systém, tým v akom stave je táto planéta, hej, nie je tu reálne možné vyhrať, skončiť happy endom. Povedať, že ten život stál za to. Ak to povieš, ako on je zase taká filozofická téma, lebo áno, ty môžeš vo svojej hlavi presvedčený a byť rád. Ale v skutočnosti si trpel, v skutočnosti si sral. Len si sa asi dokonale oklamal, že ten život stál za to. Ale skutočno je zo skutočného aspektu sa nedá skončiť happy end. Vždy prehráš, každý z nás prehrá. Otázka je len teda, ako veľmi je. Niektorí prehrajú na celý čiar, niektorí ne, ale každý z nás prehrá. Takže v podstate, ak zomeš, tak je to pre teba veľmi dobré. Pozerám, že máme 700 týchto. Je to pre teba veľmi, veľmi dobré, ak zomeš. A keď si to nemyslíš. A keď väčšina z vás to nemyslí, väčšina z vás miluje tento život. No ako milujete, tak len preto, že ste extrémne tupí. Lebo iba extrémne tupý človek dokáže milovať tento život. Lebo keď si tupý, tak vidíš veci. Vidíš ako funguje systém. Hej. Vidíš, čo sa tu deje. Vidíš, v akom stave je planéta. Vidíš, v akom stave si ty sám. A vidíš,
že nakoniec zomrieš na nejakú brutálne zlú chorobu, to sa obísť nedá. Nedá sa to obísť. Týmto systémom, ako funguje. No to znamená, ty nemôžeš byť. Nemôžeš byť rád, že tu žiješ. Ty musíš byť rád, keď zomrieš. Každý, kto má iba trochu inteligencie, je rád, keď zomrie. Sa teší na tú smrť. A dúfa teda, že sa narodí do takého istého, tupého systému, zlého systému, nakriveného systému, nefunkčného systému, absolútne nelogického systému, ktorý sa dal spraviť a ktorý by som ja osobne spravil oveľa lepšie. Ale ja nie som ten, ktorý tvorí systém na tomto svete. To je veľká škoda, samozrejme. Túto pičtú skladbu som niekde počul, teraz mi dá spať. A neviem si spomenúť aj meno. To sú tí girls, tuším. Čo to je za skladbu? Neviem si tam spomenúť tý kokos. Ani na tie slova sa nespomenúť, že by som našiel. Ani ho nemôžem nájsť, lebo mi ho zase dali autorské právo. Na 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 na. Čo to bolo za skladbu? Dave, nemám rád, keď sa nespomenú na niečo takéto. Zúšim, že z Girls tam bolo niečo. Girls. Girls just wanna have fun. Girls just wanna have fun, som myslel. Toto tuším bolo niečo takéto. Cyndi Lauper. Toto bude ono. A ak to pustím, tak ma hitnú autorským právami. A toto bude ono. Fajn. Chcem vidieť, čo ty myslíš, že girls just wanna have fun. Chcem vidieť, čo pod tým znamená. Čo je pre nich point of fun. Teraz ma hitnú autorskými právami. A neviem, či to tá skladba, zase mi, že to je ono. Zase mi, že to je ono. Píče, teraz ma hitnú autorskými právami. Budem musieť ten segment ukončiť. Musím ten segment ukončiť a zistiť, či ma hitli autorskými právami. Ak ma hitli, tak bohužiaľ, girls just wanna have fun. Budem musieť zamutovať, OK? Až do to bolo, toto segment nazveme Girls Just Wanna Have Fun. To je to polhodinový segment, malé video. Lebo ak ma nehytli autorskými právami, keby tá skladba prešla, teoreticky by prešla nejakým zázrakom, čo je podľa mňa nulová šanca, tak by som ju mohol púšťať. Mohol by som na ne točiť a odsýpať. Ale to je nereálne. Si myslím, že to je absolútne nereálne. Tieto všetky skladby sú hitnuté autorskými právami. A kvôli toho musím resetnúť toto video. Aby som to ešte bez nejakých problémov tam vymutoval ten segment. A to odporúčam. Skladba Girls Just Wanna Have Fun má nárez, má šťavu. To si ako aspoň som si neskontroloval, či zvuk funguje.
Girls just won't have fun, Manares, Machado. Dobra, zvuk sedí.